Dobrý deň, milé rybky, zdravím vás srdečne opäť na kanáli Tana v Harmónia v nás. Vitajte pri celoročných predikciách pre vaše znamenie na rok 2026. Vítam stálych sledovateľov, ale samozrejme aj vás, ktorí ste sa dostali na tento kanál náhodou, k tomuto príspevku. Vítam vás a som rada, že ste sa rozhodli venovať pozornosť výkladu, ktorý bude zameraný na... Pozrieme sa na to, akými energiami budete prechádzať v budúcom roku. Budeme sa na to pozerať cez oblasti láska, vzťahy, práca, zdravie, psychosomatika aj. Nezvyknem robiť tento druh výkladu, ale tentokrát je situácia iná, vzhľadom na to, že všetci prechádzame zásadným obdobím, kedy sa uzatvára v našich životoch jeden veľký cyklus a budúci rok sa otvára nový, kde budeme mať veľmi veľkú príležitosť naozaj nastúpiť na novú cestu v životoch našich, hej. A preto vlastne vznikla aj potreba urobiť výklad celoročný, troška hovorím neštandardne na tomto kanáli. No, tak dúfam, že vás zaujme. Ináč tento kanál je venovaný hlavne, pravidelne uverejňujem tu mesačné predikcie a plus príspevky na rôzne sebarozvojové témy, či už v tejto voľne prístupnej sekcii alebo potom v členskej. Zároveň, keďže pracujem pre vás na tomto kanáli z talianskeho ostrova Sardínia, tak v rámci sebarozvoja organizujem aj na tzv. Sebarozvojové individuálne pobyty priamo tu na ostrove od jary do jesene. Máme za sebou už nejaké tie minulé ročníky, pripravujeme aj budúci rok tieto pobyty. Pobyty prebiehajú vždy od zhruba konca marca do konca oktobra, je možné sa prihlásiť. Je to kvôli tomu, že vtedy existuje aj priame letecké spojenie z Bratislavy, dostanete sa na Sardínu veľmi rýchlo, lietať sa bude každý deň. Takže môžete prísť na predĺžený víkend alebo aj na dlhšie obdobie, môžete si skombinovať tento váš osobnostný sebarozvojový pobyt aj s klasickou dovolenkou. Je to na dohode na vás, čisto ako sa rozhodnete, ako sa dohodneme. No a príspevok k tomu pobytu, čo vlastne bude obsahovať, to budem uverejňovať niekedy január, február, aby ste mali aktuálnu informáciu. Kto by chcel vedieť, ako asi vyzerali tie pobyty v minulosti, tak si nájdete na kanáli starších príspevkov Cesta duše, pobyty na Sardínii. A pod týmito názvami to hľadajte a myslím, že to nájdete veľmi ľahko. Tam môžete vidieť zhruba ako náčrt toho, o čo sa jedná. Na Sardínii vlastne poskytujem aj informácie turistického charakteru. Na to som založila druhý kanál, ktorý sa volá Discover Magic Sardinia, čisto kanál o Sardínii, o ostrove. Link nájdete tu dole v popise tohto videa. Keď si rozkliknete dole, tak nájdete aj link, môžete sa prekliknúť, nastaviť si odber. Sú tam už teraz zaujímavé príspevky, je tam spracovaná oblasť severnej a severozápadnej Sardínie, kde vlastne pôsobím. A plus plánujem po novom roku pridávať aj vám dosť veľa materiálu, ktorý potrebujem spracovať, príspevky, kde budú zmapované aj ďalšie oblasti. Takže určite sa budú informácie rozširovať. Tam takisto je možnosť sa prihlásiť na to pobyt alebo dovolenku, nie je ku mne, ale vlastne viem vám pomôcť zabezpečiť isté služby, zabezpečiť možno ubytovanie, transfery, výlety a podobné veci, takže viem vám dať aj nejaký tip na zaujímavé miesta a podobne, takže kľudne mi tak napíšte, ak by ste chceli prísť na klasickú dovolenku. No ale vráťme sa teda k tomu, o čom má byť tento príspevok. Takže ideme sa pozrieť, milé rybky, na ten rok váš 2026. Ja už som si karty na vás vyložila a keď som sa na to tak pozrela, tak som si povedala, wow, tak ryby majú skutočne prelomový
budú žiť prelomový rok 2026. A začne sa to diať už od začiatku roka. Hej? Takže vôbec ako zaháľanie nehrozí, milé rybky. A hneď od začiatku roka budeme to pozerať sa na to po trojmesačných intervaloch, hej, takže prvý štvrťrok, druhý štvrťrok, tretí štvrťrok, štvrtý štvrťrok. Od začiatku roka sa tu budú diať výrazné zmeny, hej, rybky, takže pripravené na to bude dobre, keď budete. A vlastne s výsledkom veľmi pozitívnym. Ale ideme sa na to pozrieť bližšie, dobre? Takže, z oblasti lásky a vzťahov vy sa nachádzate momentálne v nejakom zastavení. Nazvem to zastavení, je to taká nejaká verzia, že ste skôr v izolácii, v osamotení, alebo v nejakej stagnácii. A chceli by ste zmenu, vy tam chcete zmenu, hej, takže tá zmena aj vlastne príde, hej. Vy síce aj viete, čo si akoby predstavujete v tom vzťahu, alebo v tých vzťahoch, alebo koho by ste chceli stretnúť, ale zároveň ako nie ste si istí, či chcete do toho investovať energiu, lebo neviete, aký bude výsledok, hej, že ako keby už ste toľkokrát investovali tú energiu a ten výsledok akoby to nedopadlo dobre, podľa vás, teda akoby vašej skúsenosti, tak ako keby bude taký váhavý, hej. Ale ten január, február, marec bude veľmi, veľmi, veľmi rýchlo dojde k zmene. Ako keby sa stane niečo, čo vám rozbije tú škrupinku, v ktorej si sedíte. A bude to v forme niekoho, kto vstúpi do vašeho života a nadviaže s vami nejaký druh kontaktu. Nechcem povedať hneď, že to bude nejaký láska na prvý pohľad. Bude to skôr niečo také príjemné, začínajúce priateľstvo s nejakým človekom, ktorý bude pripravený a ochotný vám aj teda dávať, nie len brať, hej. Vy máte totiž to v tom živote tú skúsenosť, bohužiaľ, že vy často dávate a málo čo dostávate, alebo málo čo sa vám vracia. Takže tuto práve príde ten človek, ktorý vám bude chcieť dávať. Čo je veľmi pekné, hej, pre vás, veľmi pozitívne. A to vás nejakým spôsobom, takou nenásilnou formou presvedčí, aby ste vyšli aby ste rozbili tú škrupinku, hej. Je to vlastne ako keby zámer zhora, aby sa zbúral ten nejaký starý dom, v ktorom sedíte, milé rybky, a mohli sa postaviť nové základy, niečoho nového, čo ešte vôbec netušíte, hej. Vítam v tom ďalšom období, pre tých ďalších 4 mesiacov, od toho apríla do toho júna. Vy tam máte obdobie, kedy si to budete tak akoby užívať s tým človekom. Ono to môže postupne. Budete sa hodne snažiť to pochopiť, že čo tento človek, akú úlohu vo vašom živote má zohrávať. Môžete mať pocit, že nie je vám to úplne jasné. Budete sa snažiť napojiť na intuíciu, budete možno hľadať odpovede niekde vyššie. Ale stále to bude pôsobiť na vás dobre. Dokonca sa môže vlastne udiať, aj sa pravdepodobne udeje, že tento pekný vzťah prerastie aj v niečo viac, hej, že tam bude teda aj potom fyzická stránka toho vzťahu, to znamená aj teda sexualita, všetko. No a budete sa v tom vzťahu cítiť príjemne, ale budete mať možno tendenciu troška byť nervózny, lebo stále budete vedieť, že kam to vedie. Kam to vedie. Že toto môže byť ako do budúcnosti niečo seriózne? Budete mať také otázky sami v sebe, hej?
na ktoré budete hľadať odpovede. A budete možno aj netrpezlivé, rybky, že ja chcem to vedieť, ja to chcem pochopiť, ja chcem teraz to vedieť, že či tento človek môže byť v mojom živote naozaj stabilne dlhodobo a či to bude takéto pekné dlhodobo, hej. Vzhľadom na to vám tam môže majú prísť aj také pocity, že to neviete rozlúsknuť a že chceli by ste sa pohnúť ďalej, lebo budete netrpezliví, hlavne v tom letnom období. A budete mať pocit, že sa to akoby nikam viac neposúva, hej? Že taká nejaká netrpezlivosť tam akoby načítavam, že tam bude v tom letnom období, hej? Ale tam môžu byť ešte, že obavy, ktoré si budete ale vy len v hlave, zase nejaké scenáre z minulosti, niečo také, hej? Máte vedieť, že vôbec by sa nemáte obávať a vôbec nemáte tlačiť na pílu, milé rybky, pretože už v tom letnom období od toho júla do toho septembra tam príde také vlastne potvrdenie toho pozitívneho vývoja toho vzťahu v podobe nejakého prísľubu do nejakej budúcnosti. Môže to byť nejaké začanie plánovania spoločného fungovania, bývania, respektíve možno aj požiadanie, možno je to príliš skoro, ale požiadanie o ruku, niečo také, čo vás vlastne utvrdí v tom, že áno, že toto je ten správny vzťah, ktorý mám ďalej pokračovať, hej. Vy sa na záver toho roka budete cítiť veľmi, ako to povedať, veľmi žiadaný, veľmi priťahovaný tou osobou a budete sa cítiť aj veľmi silný. A budete vyžarovať takú sexualitu, také sebavedomie, také zdravé, ale samozrejme. Ale to bude mať akoby potom aj ten presah, hej? A ten presah bude vlastne taký, že na záver toho roka sa ten vzťah ešte viac upevní. A je možné, že tam dôjde potom v posledných 3 mesiacoch, možno priamo na Vianoce alebo skôr k nejakému už priamej dohode, hej, s tým partnerom. Áno, ideme odtedy začneme, spolu fungovať ako rodina, ako pár, alebo ja neviem, stanovíme si dátum, poďme si hneď, po novom roku stanoviť dátum svadby a niečo po tomto duchu, hej. Takže príde k potvrdeniu opätovnému toho vzťahu, tej stability a toho budúcnosti toho vzťahu. Takže ja si myslím, že rybky akože brutál pekné, na čo sa týka budúceho roka vzťahov. Prihovára sa vám tu aj bohyňa neznáma, ktorá vám presne radí, to je to obdobie pred tým letom, jak som opisovala, taká tá neistota, chcem vedieť, čo bude ďalej, mám obavy a podobne, tak vám odkazuje. Dôverujte, že ste na správnej ceste, aj keď ešte nevidíte svetlo na konci tunela, hej? Takže dôverujte intuícii, dôverujte tým svojim tomu zámeru, hej, s ktorým ste si pravdepodobne manifestovali aj to, čo sa bude práve diať. Takže bude to dobré, rybky. No, čo sa týka pracovnej roviny, keďže som povedala na začiatku, že budú sa diať zmeny výrazné aj, tak je to tu krásne vidieť. Vy ste totižto na prahu novej životnej pracovnej cesty. Pokúšali ste sa o to už viackrát, ale zatiaľ ste neboli až tak úspešní. Aby ste len vedeli, že není to niečo, čo ešte nemáte za sebou, nejaké také pokusy, už tam boli, hej? Ale tie pokusy boli úspešné len čiastočne, lebo vždycky sa vám tam do toho
buď ste sa dostali do nejakej blbej spoločnosti, nejakej blbý kolektív, nejaké nastavenie pracovné, ktoré nebolo úplne pre vás OK, neboli tam čestné jednanie a tak. Takže vy vlastne ten nový rok, vy si poviete, že nie, ja idem vytvoriť niečo svoje. Ja idem konečne urobiť si podľa seba, nastaviť si podľa svojich pravidiel veci a kroky a činnosť, ktorá ma bude živiť. Takže príde vám hneď na začiatku roka, v tie prvé 3 mesiace, nejaké nové zaujímavé nápady, myšlienky, ktoré sa začnete pripravovať na ich realizáciu. A vy v podstate akoby pre vás bude číslo 1, aby to bolo postavené na čestnosti aj vašej smerom proste k tým ľuďom, ktorým pôjdete do spolupráce a samozrejme aj na tom, aby tie čestní boli aj voči vám, tí, ktorými pôjdete spolupracovať, či už to budú nejaké partnerstvá, nejaké služby alebo čokoľvek to bude, hej. Takže budete mať veľký apel na čestné jednanie, pretože vy tam s tou nečestnosťou máte toľko skúseností negatívnych z minulosti, že už to nebudete chcieť viac. Hej? Budete hľadať, hej? Môžete naraziť, upozorňujem, môžete naraziť tých prvých 3 mesiacoch aj znova na pokusy od ľudí na nejakú spoluprácu, ktorá ale bude postavená na nečestnosti. Takže tam si na to dajte pozor, aby ste na to zase nenaskočili, hej? V druhých 3 mesiacoch od apríla budete hodne už pracovať na tých nápadoch a na tom rozpracovaní vlastne toho nápadu. Nebude to, poviem to tak pravdu, nebude to úplne easy peasy postaviť, pretože vy sa tam budete snažiť uchopiť a pomiešať a dať dokopy nejaké dve veci, ktoré prepojenie není štandardné. Hej? Bude to niečo fakt, že inovatívne a také akoby vedecko-alchemické až, hej. Budete tam spájať svoju schopnosť emocionálneho navnímavania sa na ľudí, aj nejaké teda a potom plus s umeleckou tvorbou, hej. Takže ako keby taká kombinácia z nejaká. Vy tam zároveň budete veľmi potrebovať si nájsť do tohto projektu svojho nejakých čestných ľudí, ktorí budú mať k vám priamy pracovný vzťah, ktorý bude postavený na pevných základoch. Budete tam mať obavy o toto. A nebude to bezpredmetné, pretože znova sa vám tam môžu objaviť nejakí ľudkovia, ktorí sa vám budú usmievať. Ale pozor na to, pretože toto práve môžu byť tí falošní spolupracovníci. Hej? Takže veľký pozor na to. Takže môže byť, že ten projekt budete troška dlhšie hľadať toho správneho spolupracovníka alebo spolupracovníkov do tohoto na túto vašu inovatívnu cestu, hej. Ale nemusíte sa bať, pretože tesne pred tým letom, jak bude prichádzať ten júl, august, september, kedy bude to obdobie pre vás veľmi kľúčové, tak vy sa tam nakoniec prepracujete k nejakej verzii, aj nejakej spolupráci, ktorá bude vyladená. Nájdete tam nejaké partnerstvo. Môže to byť aj partnerstvo v podobe niekoho, z koho už poznáte z minulosti. Komu dôverujete, koho vnímate ako čestného človeka. A s týmto vytvoríte vlastne tie prvé kroky v tom letnom období už realizácie toho projektu, hej? Takže toto bude môcť veľmi pekne fungovať. Tie letné mesiace až do konca septembra, pričom na jeseň tam je možná a to obdobie bude náročné, to letné, a na jeseň
tam bude nejaké aj ešte pokračovanie toho pracovného nasadenia, ale vy už budete cítiť aj príliš, budete únavu, hej, lebo budete mať za sebou celkom náročný začiatok roka, potom tá realizácia, ako dosť veľa tých pracovných víziev tam bolo a bude. Takže ten záver roka, tie posledné 3 mesiace si dajte pozor, aby ste neboli potom príliš aj z tej únavy pod nejakým tlakom, že na výkon ešte a teraz akože nejaké obavy, že či to vlastne ešte dotiahnete do konca roka, či to budete vládať a niečo v tomto duchu. A možno, že môže tam byť aj nejaké také, že ten váš úspech, tie tlaky môžu vzniknúť toho, že ten váš úspech naraz bude nejak viditeľný niekomu, komu to nebude príjemné, hej, poviem to tak, že niekomu nebude ten váš úspech príjemný. A bude sa snažiť vám to znechutiť, hej, ten úspech. Takže môže vám tam vlastne buď, neviem, snažiť sa nejaké prekážky dať, alebo niečo také neúplne príjemné. A možno bude chcieť nejakým spôsobom vám zničiť ten úspech, hej? Znižiť vám hodnotu toho úspechu. To sa vám môže stať na konci toho obdobia roku 2026, takže vlastne od toho októbra. Akoby znižiť, zľahčiť ten váš úspech a podobne. Nemáte sa nechať dať. Nemajte sa to. Prípadne dajte si pozor, ak by sa tam to zníženie vašeho úspechu bolo prepojené ešte na nejaký podvod, na nejakú ohrozenie vašich peňazí, na ktoré máte nárok na základe toho vlastne, čo ste dokázali, tak tu je tiež bohužiaľ táto možnosť, takže buďte s otvorenými očami, aby ste vlastne neprišli potom o nejaké ešte peniažky, ktoré ste si zarobili. Dobre? Milé rybky. No. Prihovára sa vám tu na pracovnú oblasť na rok 2026 bohyňa posvetnej cesty, takže úplne krásne nám to doplňa. A tá vám odkazuje, že tento rok sa máte vybrať na naozaj svoju vlastnú posvetnú cestu. Takže pravdepodobne to, čo budete robiť, bude súvisieť aj s vašou cestou duše a s vašim duchovným posunom, možno to môže byť aj duchovná práca, vy to tu máte dlhodobejšie, milé ryby, takže ten budúci rok môže byť krásnou už ukážkou tej realizácie na prvom väčšom projekte, ktorý bude úspešný. A máte sa vzdať pri tej ceste novej, posvetnej, vzdajte sa logiky a dôverujte svojim pocitom. Hej? To je veľmi dôležité. Na to si spomente, keď budete mať taký pocit úzkosti alebo dačo, tak dajte na svoje pocity. Vy máte veľmi dobrú intuíciu, vy to cítite. Keď aj sú nejakí nedobrí ľudia, ktorí sa pretvarujú pred vami, že máte nejaký čudný pocit v ich prítomnosti, dajte na to a nechoďte do tej spolupráce, keď budú pekné reči. Hej? No, v oblasti zdravia ja tu vidím, že nové obzory hneď na začiatku roka, budete ako energeticky na tom dobre. Na začiatku roka zdravotne tu nevidím problémy, budete sa snažiť ako nabíjať si energiu aj pobytom nejako v prírode, budete akoby aj v rámci možno socializácie, chodiť do spoločnosti, takže budete aj hodne možno komunikovať otvorene aj teda pozitívne naladenými ľuďmi, takže ten taký dobrý, zdravý psychicko-duševný fyzický základ. Dokonca potom v tom ďalšom období od apríla do júna, hej, vy tam môžete mať pocit, že sa vám akoby aj rozširuje nejaká kapacita
energie, ktorú ako budete sa cítiť znova ešte viac nejak podporení, hej, na to, aby ste dokázali niečo viac, lebo budete mať na to akoby dostatok schopnosti, energie a nastavenia a naladenia a entuziazmu doslova do písmena. Takže môže nastať taká nejaká pocit expanzie. A budete sa cítiť dobre, až možno na nejaké chronické drobné veci, ktoré sa tam môžu sporadicky ozývať, pokiaľ treba nebudete si dávať pozor, aby ste niektoré veci akoby prílišné, niektoré veci nepreháňali. Máte tendenciu, keď sa cítite veľmi dobre, rybky, tak máte tendenciu často strácať ako pocit toho, že pokiaľ ešte vládzem a kde už som unavený, hej, ako keby sa prepínať, hej. Tak na toto si dajte pozor. V tom letnom období od toho júla tu je ukážka toho, že áno, môže sa vám stať, ak si na to pozor nedáte, tak to letné obdobie budete síce budete v tom nasadení pracovnom a tak, budete to chcieť mať pod kontrolou, budete pracovať s vášňou, ale môže sa to prejaviť na tom, že budete mať únava a zaťaženie a preťaženie sa môže prejaviť na problémami bolesti chrbtice. Hej. Takže určite toto neignorovať a snažiť sa robiť preto kroky, aby ste sa to eliminovali a prípadne sa tomu vyhli, takže sa učiť aj šetriť sa. No a ten záver roka zdravotne tu vidím ako chuť, ako radosť a chuť na niečo nové, aj keď nebudete vedieť na čo. Hej. Ale zároveň je tu upozornenie, že počkaj chvíľu, už si za tento rok urobil dosť. Daj si troška akoby pohov, pretože ak si nedáš pohov, tak sa ti to môže akoby pretaviť, nechcem som povedať, vypomstiť. Ale môže sa ti stať, že z tej chrbtice budeš mať nejaké možno zásadnejšie problémy na konci roka, teda aj v oblasti panvovej, s krížami, s panvou, s klobami bedrovými a podobne. Takže, milé rybky, zdravotne určite sa nepreexponovávať, aj keď budete veľmi nadšené. Je tu aj teda taký odkaz od anjela liečenia závislostí, ktorý vás nabada, aby ste si preliečili nejaký ten deštruktívne návyky. Môže to byť ten návyk, presne, že som nadšený, idem všetko urobiť, že už na všetko mám, všetko zvládnem a zabudnete, že už vlastne sa prepnete a idete príliš cez seba a potom naraz už nemôžete a už sa prejavia zdravotné následky, hej. Určite viete, o čom hovorím. Môže to byť ale aj téma liečenia iných druhov závislostí, hej. To by sme sa vedeli pozrieť potom bližšie pri nejakom osobnejšom rozbore, hej, že aké typy závislosti môže ísť. Môže, že máte závislosti, že máte radi, ja neviem, keď ste radi, tak keď ste nadšení, tak môžete mať tendenciu, že si dávate častejšie, ja neviem, dobré vínko, alebo si radi doprajete nejakú dobrotu, hej, a tam tiež potom vlastne je téma liečenia nejakých závislostí, keď treba sa preháňate, že to sa prejavuje potom negatívne na vašom zdraví, ja neviem, že priberiete, potom tým pádom môžu byť problémy s chrbticou a podobne, hej, nadváha, málo pohybu a tieto veci, hej, málo cvičenia, takže, alebo fajčenie, hej,
Takže tých závislostí môže byť veľa, samozrejme existuje aj nemateriálne závislosti typu, ja neviem, závislosti na vzťahoch, nezdravých a podobne, ale to už hovorím, téma na nejaký osobnejší rozbor, ak by mal niekto potreboval riešiť tento typ. Ale je tu vlastne pri tej zdravotnej rovine, je tu teda odkaz Anjela na liečenia závislosti, ktorý vám odkazuje: nastal čas a čas transformácie a uzdravenia vašich deštruktívnych návykov, milé rybky. Takže dávajte si určite na svoje zdravotnú stránku pozor, aby ste vďaka nejakej vašej starej závislosti si nepoškodili zdravie alebo nezhoršili zdravotný stav, pretože zdravie máme len jedno. No, tak to je všetko, milé ryby. Tak ja sa teším, že teda som pre vás, už aj pre vás tento výklad spravila, lebo ste vlastne poslední. Tak ja dúfam, že sa vám páčil. Ak áno, tak budem rada za váš like. Ak nemáte ešte zaškrtnutý odber, tak si určite zaškrtnite. No a ak by ste chceli osobný rozbor, celoročný, aj podľa dátumu narodenia, miesta a času, kde sa pozrieme aj na astrologickú časť toho budúceho roka, tak mi kľudne napíšte na dole uvedený e-mail. Majte sa krásne a prajem vám krásne vianočné sviatky a perfektný vstup do nového roka 2026, kedy sa znova počujeme.